Predstavujeme vám Petra. Peter podniká a zamestnáva niekoľko ľudí. Chce vybudovať dlhodobo prosperujúci podnik. Nadväzuje nové obchodné vzťahy, chodí na školenia a riadi svoj podnik najlepšie ako vie. Nedarí sa mu však tak, ako by chcel. Predaj produktov stagnuje, zamestnanci sa sťažujú a on nemá čas na rodinu, pretože je neustále v práci. Takéto podnikanie Petra ubíja a spôsobuje mu množstvo stresu. Nie je to však jeho vina. V škole ho podnikať nenaučili a trh s podnikateľským vzdelaním je presýtený. Je pre neho ťažké nájsť tie správne informácie, ktoré by mu konečne priniesli vytúžené výsledky. Ako to však má zmeniť? Ako má nájsť tie správne informácie, aby ho podnikanie opäť bavilo a aby žil život, po akom túži? Tvoríme pre vás vzdelávací program. Chceme pomáhať ľuďom, ako je Peter. Vzali sme dlhoročné podnikateľské skúsenosti a vytvárame nástroj, vďaka ktorému dosiahnete svoj podnikateľský sen. Vaše produkty alebo služby už nebudú potrebovať masívny marketing. Budú sa medzi ľuďmi šíriť veľmi ľahko a oni sami ich radi odporúčia. Vaši zamestnanci budú spokojní, zapálení a svoju prácu budú vykonávať najlepšie ako vedia. V práci budete tráviť len zlomok času oproti tomu, čo trávite dnes. Budete totiž presne vedieť, čo máte robiť. A naviac vás my podporíme, keď to budete najviac potrebovať. A na záver to najlepšie. Získate viac času na rodinu a veci, ktoré máte radi. Preto neváhajte, zadajte nižšie svoj e-mail a získajte informácie, ako od základov vybudovať prosperujúcu firmu. Vidíme sa v programe už čoskoro.